Krásny deň, v dnešnom videu dva tipy, ktoré sú úplne skvelé na podporu ochabnutých horných viečok a môžete ich urobiť kedykoľvek počas dňa. Prvý, chytíme si vlasy a takto rozhýbeme a prekrvíme pokožku celej našej hlavy. Je to vynikajúce aj proti opuchom, proti vráskam na čele. Druhý tip, položíme si ruky na čelo, podvihneme celé čelo, aj obočie hore, vystretý chrbátik, dávajte na to pozor, aby ste neboli zhrbené. Tak, a teraz silno zatvorím oči. Držím 7 sekúnd a po 7 sekundách uvoľním. Ideálne zopakovať aspoň 5 krát s výdržou 7 sekúnd. Kľudne to zaráte aj do svojej radnej rozcvičky. Uvidíte, že to bude mať krásny efekt a ráno vám to tak doslova otvorí oči.